Nebudem sa nikdy dožadovať svojho mena, ktoré som voľakedy preslávil. Celý život rozmýšľam o tom, čo je dobro. Česť a cit už neexistuje, len ctižiadosť a sebaláska. Ostatné je len mladosť. No hej, bol som kedysi ukrutne vtipný, Jan. Poznám život lepšie ako vy. Mám dosť rozumu, aby som v každej situácii slúžil spravodlivosti. A teraz pristúpme k práci. Ja som pripravený na všetko. Tak teda poďme. Poďme. Milí hostia. Dobrý večer, milí televízni diváci. Aj dnes budeme spomínať na legendárneho, úžasného herca, pána Ctibora Filčíka s mojím vzácnym hosťom, pánom režisérom Vidom Horňákom. Vítajte. Pán režisér, začnem takto. Italo Svevo, čo vám to hovorí? Tak to je krásna spomienka. Nám sa podarilo získať súhlas, aj scenár potom. To bol zvláštny spisovateľ v 20. rokoch medzi Rakúskom a Talianskom v tom hraničnom pomezí. A skutočne to bola kniha, ktorá patrila k európskej ako klasike, by som povedal, modernej. Je to poznačené psychoanalýzou. Áno. A nám sa podarilo na to dostať vlastne pána Filčíka. On najprv veľmi, to bol také, to ona ťažko zrozumiteľná tá kniha, aj ten scenár. A veľmi sa mu nechcelo, ale podarilo sa nám ho nahovoriť, čo už zase on ako prijal. A pochopiteľne ja som vedel, on totiž, keď prešiel tou bariérou, že dal už súhlas, lebo niekedy opravdu nechcel robiť, ja som mu chápal. A keď už ale povedal, že robí, tak potom robil ako najväčší ten ťažný kôň v tom najlepšom slova zmysle. Čiže, a to už som vedel, keď povedal áno, tak že už môžem od neho chcieť maximum. A to, u tejto inscenácie bolo zvláštne to, že to bola psychoanalýza do istej miery. A tam sme sa hrali s ľudským bytím. Tam bol výborný aj Števo Kvietik, ktorý tam robí toho lekára, z ktorého tak trošku si robíme psinu. A tento pán Filčík, on tam hrá i malého 6-ročného chlapca. Samého seba, keď mal 6 rokov. I potom, keď mal 30, keď bol starší. A on s bravúrou a s ľahkosťou profesionála dokázal v tomto tak plávať, že už potom my sme nevedeli, v ktorom čase sme, ale vôbec to nevadilo. A už sme to len potom riešili tým, že mal motýlka a toho raz mal takého, lebo takého a tým sme ten čas trošku posúvali. A on vedel, on mal ohromný zmysel pre iróniu, to bolo vzácne u tohoto pána. I keď bol pôvodne colníkom a na tej hranici si užil samotu, ja mám dojem, že on tam dozrel tak predčasne, viete, oni tí colníci na hranici, to sú hodiny chôdze v samote. 2, 3. Tam sa mlčí. Pán Filčík vedel mlčať. A on vedel aj s režisérom mlčať. On keď sme to skúšali a on keď zistil, že hovoríte niečo, čo sa ho týka, čo mu pomôže, tak počúval tak, že doslova on bol znehybnelý vnútorne a to ste cítili, jak si rozumiete, na hrať popleteného, strešteného človeka, lebo tam je dialog. Ja neviem, otec o mne povedal, že som vždy zjašený. No ja som zjašený, no nemôžem za to. A povedal mi aj, že som to nie je v poriadku. Tak som mu doniesol papier od doktora, že som v poriadku. A to on s bravúrou, ľahkosťou komedianta vám toto zahral. Až človeku naskakovala husia koža, taká zvláštna. Plný túžby, po láske, po krásnej žene išiel som v to slnečné ráno k Malfentiovcom. Hneď som vyfajčil svoju ďalšiu poslednú cigaretu a začal som nový život. Ten, kto manželstvo ešte neskúsil, verí, že je to najdôležitejšie na svete. Zeno! Zeno! Poď späť, Zeno. Zasa klameme. Bolo to inak. Poprvé, bolo zamračené a potom... Môj život bol nudný. Kariéru som žiadnu nerobil. Olívy také hlúposti nepripúšťal. Ten, kto manželstvo neskúsil, verí, že to budú samé
Nádherné zmeny. Viete, keď režisér vycíti, poznáte to aj vy aj s hercom, vycítia, že to trápenie malo cenu, ono dostáva pod taký zvláštny rozmer. Ono to trápenie je zrazu ušľachtilé. Ovšem, za istých okolností, že tam sú tie pravidlá neporušené, totiž nezneužiť herca a pritom ho zneužiť, to je to najväčšie kúzlo režiséra. A myslím, že u nás napríklad to práve dokázal aj, sa ešte vraciam, Barabáš v Krotkej. Tí mu tam čarovali, to vidíte v tom pohybe, ako v tom priestore sa pohybujú pred tou kamerou. A samozrejme, že pán režisér to takto chcel, ale oni to ako, to je naša vôľa, to je naše snívanie, my sme tí anielíci. A tam sa vám potom stane taký sviatok, práve aj Marina Kráľovičová, ktorá tam hrala, že keď začala tam rýpať do tých bežných najvy tej ľudskej lacnoty, tak boli vlastne roztomilo kúzelní a on si vedel vysnívať svoj svet, ktorý mal právo na život. Ten súzvuk duší, tá dôvera režiséra a herca je nesmierne dôležitá. To sa vlastne vráti úžasným spôsobom. To je samozrejme. On bol mimoriadne pracovitý. Ja si ho pamätám, tie neodmysliteľné cigarety trošku, že aby som dal taký malý vtip, som mu vyčítal na jednej skúške, lebo si vyložil BTčky, Sparty, Malborky a tak som mu hovorím, pán Filčík, ja môžem, doktor povedal, len musím miešať. Takže to bolo niečo tak milé, ale chcem povedať jednu vec, že vlastne tá cigareta bola neskutočné sústredenie. On bol mimoriadny pedant, to vlastne tá príprava, vlastne práca s textom ako tým prvým materiálom inšpiratívnym, tak v tomto bol úžasný. To mám túto skúsenosť ja. Vidím zástupy, nekonečné zástupy hľadajúce svetlo, aby mohli odhodiť barely zúfalstva. Ale svetla niet. Sú len zástupy a skrvavené cesty. Sú len slzy a smútok. Ale čo to? Vzdialené horizonty sa zažíhajú zvláštnym svetlom. Temné priestory ožívajú trblietavým prísvitom. Áno, je to prozreteľnosť. Tá prastará odveká prozreteľnosť, ktorá vám na perutiach ľudských nádejí posiela tento odkaz. Čujte ho, zástupy. Zývajte život, zývajte život, zývajte život a nerobte protivenstvo. Dúfam, že môj autor nie je neznaboch. Bože chrán, vaša výsosť. Som presvedčený, že v najbližšej dobe sa bude vaša cesta vyvíjať správnym smerom. A preto povolujem v Palais Royal uviesť vášho Tartufa. Zbožňujem ťa, kráľ môj. Kráľovská večera sa skončila. Dnes mi usteliete vy. Cestu kráľovi. Počuli ste, vaša eminencia? Tartuf je povolený. Cestu kráľovi. Keď muž bol po tom prvom infarkte, to sme si dávali u neho tak po večeroch a jemu práve to bolo s tými lekármi zaujímavé. Oni totiž správne pochopili, že on to má chudák spočítané, tak už mu vlastne nič nezakazovali. Jeho to veľmi, ako povedal by som, tak postihlo. On dokonca zohnal knihu, nepamätám si už teraz titul, nejakého austrálskeho spisovateľa, ktorý písal o infarkte.
Bolo to preložené, on si to zohnal, čítal to a citoval mi z toho úplne. On sa učil tam, ako človek po infarkte má žiť, aby ešte teda prežil dlhšie. Takže on to bral veľmi vážne a nakoplo ho to, ako ten strach zo smrti, ten je v človeku, to cítite. A on bol vnútorne, on bol strašne krehký človek, čiže to ste úplne cítili, ako on sa chveje. Čiže keď sme tam tak sedávali, mne ho bolo až ľúto. A teraz, jak podporiť kamaráta, nekecať mu a pritom ale povedať niečo, čo ho povzbudí. To je niekedy strašne ťažké. Takže sme mlčali. Vedeli sme mlčať, ten koniak sme si trošku dali a potom sme si vymysleli nejakú bajku niečoho. Ale keď sme potom prišli k tej robote, ona ho vlastne očisťovala, ona ho spevňovala. Lebo viete, to bolo jediné, čomu sa dalo veriť. I keď to mohol nedokončiť, že príde niečo fatálne, to každý musíme s tým rátať. A to už ale potom na to zabudol, keď boli tie kamerovky, lebo to je strašný stres, poznáte to veľmi dobre. A tak potom už žil a už ho nezaujímalo ani, či bude infarkt, lebo nebude. Tak ja si myslím, že pre nás určite, ako vtedy mladých, to bola príkladná generácia, on špeciálne, pretože tá profesia v jeho ponímaní aj vlastne ako hral a ako ju tú profesiu prevádzal, tak to bola rehoľa. On tomu obetoval všetko. No, tak vieme, že žil sám a tak ďalej, ale svojím spôsobom vlastne to bolo to prvoradé. Mám taký dojem, že to musí ten osud pri takom veľkom talente, ako je on, odmeniť. No a myslím, že tej odmeny, tej satisfakcie sa mu určite dostalo. Bol to veľký umelec, uznávaný, úžasný herec. On mal jedno šťastie pri tom všetkom, jak v život vie byť zamotaný, že skutočne on sa už za svojho života dožil slávy. Jeho si ľudia veľmi vážili. On keď išiel po ulici a to on cítil, viete, on si dal ten svoj zvláštny klobúk. Nakoniec on si potrpel, mal ten kabát, zviol si ten límec. A on si chodil po ulici a jemu ľudia, keď mu povedali dobrý večer alebo dobrý deň, tam bol zároveň taká úcta a láskavosť. On totiž, i keď hral zápornú postavu, on vedel rozdávať láskavosť. A tí ľudia mu to vracali. Oni boli radi, keď ho na ulici stretli. Takže on sa opravdu prechádzal po uliciach a tam bral silu. A chápem ho, že mal taký ohromný pocit satisfakcie, lebo tí ľudia mu dali najavo, že sú mu zaviazaní. Viete to? A čiže tá rehoľa mu stála za to. Povedal by som, to bol kňaz, ktorý po omši mohol chodiť po ulici a ľudia mu tlieskali. Obrazne povedané. Tak to ste krásne povedali. My dáme šancu aj našim divákom a naozaj si pozrú dnes skvostný herecký výkon pána Filčíka v inscenácii Zenovo vedomie.